Lácea malamangato menge sukardiky ben pašo romano nácia kero magazínos sovakeres. A dadive ačaha meng pašo nilajutné témy šajdike na varesave nilajutné festivaly, no čalávahat he vážne búťa sa vepezačile ke Slováčiko. Ogau Rankovce, hin ejsogau, kaj Andrej Paloni vráma peskeren bud nevipena. Igaj so nevipen hin eškolka, kaj piren očhave, katarogau. Olove pros prikeriben Andrej Školka dyňa o ministerstvo zvnútra. Tepundravel la avľa o splnomocnincos pre Roma, o Peter Polák. Som veľmi rád, že všetky očakávania, ktoré som mal pri spustení programu, teda výstavy materských škôl, sa naplnili. A som veľmi rád, že na čele samosprávy, ktorá dnes postavila túto materskú školu, stojí Róm. A aj to je príklad toho, že nie všetci starostovia sú rovnakí a medzi rómskymi starostami nájdeme väčšinu starostov, ktorí sa správajú zodpovedne. A toto je príklad toho, že môžeme sa spoľahnúť aj na rómskych starostov. Dostali sme dotáciu 78 000. Tie finančné prostriedky nám poskytlo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Za tie peniaze sme urobili komplet rekonštrukcie materskej školky. Deti z našej obci chodia spolu v jednej materskej školke. Kapacita je pre 25 detí. Túto rekonštrukciu vykonávala alebo urobila rómska firma. Je dobré, že aj rómske firmy sa uchádzajú o takéto práce, o doslova štátne zákazky? Je to vítané. Ja budem len rád, ak sa do verejných súťaží zapoja vo väčšom rozmere firmy, ktoré sú späté s rómskou komunitou a môžeme vidieť kvalitnú prácu, ktorá dnes je odvedená samotnými Rómami. Ako sa vám tu robilo a čo všetko ste museli zrekonštruovať? No v podstate, keď sme tu nastúpili na tú rekonštrukciu, bolo to, môžem povedať, v dezolátnom stave. Robili sme komplet rekonštrukciu tejto školky a robili sme aj tie práce, ktoré v podstate neboli ani v tom projekte, ani v tom súpise. A sme robili nejaké práce a veľa toho bolo nejakých 20% naviac, aby sme vyhoveli v podstate aj tým deťom, čo tu je, a viac menej sme to vrali jej viac menej na seba tu viacej ako aj zodpovednosť. Rekonštruovalo to sa v podstate komplet všetko, dá sa povedať, komplet rekonštrukcia je zvonku, vnútri, od rozvodov vody, elektriky, po umietky a fasádu. V akom štádiu je vaše snaženie dať povinnú predškolskú dochádzku? Samozrejme, tomu predškolské povinné dochádzke musí predchádzať to, aby sme vytvorili dostatok predpokladov na to, aby táto legislatíva vlastne mohla platiť, čiže aby sme postavili dostatok materských škôl práve v lokalitách, kde tie materské školy chýbajú. Som veľmi rád, že sa nám podarilo s Európskou komisiou dohodnúť, že Slovensko dostane ďalší balík peňazí z Európskej únie na to, aby sme postavili materské školy práve v blízkosti rómskych komunitách, tam, kde žijú Rómovia, tam teda materské školy v prvom období 2016-2020 budeme stavať. No a potom teda môžeme hovoriť o legislatíve, ktorá spôsobí to, aby tie materské školy, ktoré postavíme, neboli prázdne. Samozrejme, mnohí aj rómski rodičia sa nezachovajú zodpovedne a urobia nezodpovedné rozhodnutie, že do tej materskej školy svoje dieťa neprinesú. Nemôžeme však sa spoliehať na to, že neustále tí rodičia budú robiť nezodpovedné rozhodnutia a musí štát urobiť to zodpovedné rozhodnutie a zodpovedným rozhodnutím štátu bude to, aby sme nariadili deťom povinnú materskú školu. Jednak, aby tie materské školy neostali prázdne a jednak je to v prospech samotných detí, či už rómsky alebo akýkoľvek iný, ale aj v prospech teda samotných Rómov aj Slovenska. Le Maroš Bango prinžare načake Slováčiko no teandro avertemi. Amen lezara kľam kašate pro nilajutno koncertos sa vopec vyčinala z Purdia Kosúne. Pririchtindia amenget hej garudipen odajmár dikena Andrej reportážna. 1, 2, 1, hej, 2. Dovoľte, aby som predstavila teda dvoch hlavných protagonistov tohoto koncertu. Zo Slovenska je to Maroš Bango, Róm, ktorý nikdy neštudoval hudbu, ktorý nepozná ani notu a má v sebe talent a istú charizmu naozaj cez tú hudbu rozdávať radosť. A ďalším protagonistom je Radek Žalud, neróm, z Českej republiky, z Českých Budejovíc, ktorý je náš dobrý kamarát a my vôbec neriešime, či je niekto Róm alebo nie Róm. Riešime to, akí sme ľudia,
Títo ľudia si úžasne sadli, ľudský aj umelecký. A ja hovorím, nikdy v živote sme sa nevideli, ale však my čo nevidíme, našmátrame. Je to projekt, kde teda spolupracujú Rómovia aj nerómovia spolu. A je to projekt, kde spolupracujú handicapovaní ľudia v rámci bývalého Československa. Volá sa Mosty snov. Mosty preto, lebo niečo spájame. A snov preto, lebo sa nám plní to, o čom sme snívali. Prostredníctvom hudby a spevu chceme rozdávať radosť, dobrú náladu, optimizmus a pozitívnu energiu. A chceme ukázať, že hoci máme problém, hoci máme handicap, po ktorom si možno mnohí myslia, že je to problém, áno, je s ním ťažké žiť, ale aj napriek tomu žijeme naplno a chceme naozaj ukázať to dobré, to najlepšie, čo je v nás. L'arco baleno risplende in ciel e nell'aria sembra udire è una campana suoni lassù. K tým Košiciam, ja sem chodím už ako domov. Ja sa musím pochváliť. Máme tu veľmi dobré zázemie, sú tu veľmi milí ľudia, ktorí nám teda umožnia tu vystupovať, za čo im veľmi pekne ďakujem. A ja dúfam, že ešte sem prídeme. Tu som zažil taký zážitok, ktorý môže zažiť naozaj umelec a to je asi pre ňoho taká, by som povedal, čo sa týka muzikantského takého showbiznisu, asi by som povedal, skrátka a dobre, spieval som s veľkým 70-členným orchestrom a to bol zážitok. To som si pripadal ako hviezda, pritom som Maroš Bango, aby ste vedeli, nie som žiadna hviezda. Ešte raz pekný večer prajem všetkým. Ja som veľmi bola šťastná, že sme sa mohli konečne osobne stretnúť s týmito úžasnými ľuďmi, úžasnými umelcami, pretože vnímame vás na Slovensku a myslím si, že veľmi silno, pretože váš odkaz spoločnosti je naozaj veľmi silný. A mne sa konečne dnes splnil tiež taký malý sen, že sme sa mohli porozprávať úplne voľne, bežne, možno aj s humorom sme hovorili o vašich handicapoch a o tom, ako ho zvládate. Ja pred vami skláňam pomyselný klobúk, pretože vy si to naozaj zaslúžite a som nesmierne šťastná, ale toto ja som tiež nečakala, že tu budem dnes na tomto pódiu. Na mňa to tiež ušili. Takže, pani Vaňová, bude vám cťou, ak CD-čko Mosty snov, ktoré natočil Róm, a nie Róm. To nie je dôležité. Sú to v prvom rade úžasní ľudia, aby ste ho pokrstili a uviedli do sveta. Takže krstná mama, CDčka, Mosty snov, chalani, nech sa mu darí a nech vám to spieva. Čím to budeme krstiť? Vodičkou, najlepšie pramenitou. Ako sa to povie po rómsky? Tá voda. Pani. Takže, Maroš, krstíme. Tak nech sa mu darí. Šaty odhoď preč. Veľa dobrých poslucháčov. Já jsem už před léty se chtěl s Marošem potkat, ale tak nějak jsem si netroufal, protože jsem si říkal, to je celebrita, já nebudu tady... Čo mi nadáváš, chlape? Jsem si říkal, že jako by to asi bylo divný, kdybych nějakým způsobem ho oslovil, protože jsem s tím měl v Čechách dost negativní zkušenosti. Ale nakonec jsem opravdu moc rád, že se to podařilo, protože vlastně Saša byla první, která mě kontaktovala, no a vyklubalo se z toho krásné přátelství, krásná spolupráce. Saša hned vlastně první akci, kterou mi nabídla, tak byla festival Petra Dvorskýho. A to byla od ní neskutečně hozená rukavice, neskutečná známka důvěry, protože my jsme se v životě neviděli, v životě jsme se nepotkali a vlastně bez zkoušky jsme si s Marošem stoupli, prostě odspívali jsme spolu duet. Nič proti veľkým spevákom, celebritám a tak ďalej, ale koľkokrát som sa pýtal a mám známosti, či by som si s tým alebo s tým nemohol dať nejaký duetík, niečo by sa nespískalo. Také problémy, a ja vám poviem, my sme si práve s Radkom, v živote sme sa fakt nevideli. My sme si len povedali, poznáš Panis Angelicus? Jasné, tak si to dáme. O Maroši si incanterò l'autorico Familia,
O cikno varbastar Janlas kaj páres na kerla. Ja som z takej rodiny, kde vlastne, jak sa vraví, čo cigán, to muzikant, a to je pravda. Ja som mal z otcovej strany veľmi vychereného huslistu, z mamkinej strany jak by dal, to bol dedo saxofonista môj, strýko, proste ten je veľmi dobrý harmonikár, huslista, bratrancov mám, ktorí hrávajú. Takže viete, ono sa to tak nejako, áno, fyzicky sa mi robiť nechce. Ja som tvor, ktorý bude ľudí zabávať, spievať im, ale robiť? Čo je to robota? To sa na chleba natiera? Šťastná hviezda si ma stále hľadá. Ja sa v tomto svete nestratím. Ja vám poviem tak, ja som vlastne od malička nevidiaci, alebo teda, ako by som to vo svojom žargóne povedal, na jedno oko slepý, na druhé hluchý. A ja som sa s tým vyrovnal proste tak, že ja som v podstate neviem, čo je vidieť, hej, a tak som nad tým nikdy nerozmýšľal. Hral som sa vždy tak, ako mi to šlo. A nebojte sa, že som nebol beťár, to som bol, aj som. Mojím veľkým silným zážitkom vlastne bolo napríklad, keď spomeniem účinkovanie v Moskve, kde skutočne som mal možnosť účinkovať v jednom obrovskom kostole pre 2000 ľudí, kde som spieval bez mikrofónu a skutočne to tam, akustika bola úžasná, to bolo niečo úžasné. Na Kréte som vystupoval, v Kanade, v Amerike. To boli veľmi krásne zážitky, ktoré proste vo mne... Napríklad teraz v marci sme boli od 19. marca do 5. apríla sme boli na takom krásnom pobyte v Kanade a Amerike a tam som absolvoval 5 koncertov, sme tam mali vlastne, bola to veľmi krásna skúsenosť. Ďalším jeho významným podujatím bol Eurosong 2010. Ďalej otvorenie Plesu v opere 2011. Ďalej tie zahraničné pobyty, kde ešte by som ja pridala Brusel, kde spieval kde našim divákom bol brat belgického kráľa. A ďalšie, ktoré spomínal Maroš a až po stretnutie s Andreom Bočelim v decembri v Bratislave a až po spievanie pre Svätého Otca teraz v júni v Ríme. Takže sú to úžasné veci, pretože Maroš začínal ako pouličný spevák vo Viedni, lebo bolo treba prežiť, lebo sme mali veľmi vážne chorú dcerku, ktorá dneska už je v nebičku. A jednoducho sme si museli pomôcť, ako sme vedeli. To je pravda. Bolo treba prežiť, no a samozrejme, viete, my sme ľudia, ktorí neradi sedíme doma a čakáme na to, kto nám čo dá. Ja nie som teda taká povaha. No a vlastne tým sme sa živili a ja sa za to nehanbím. TKD pesikavel kaj e kultúra him buď zorali. O ispandel je ketanele manušen. Rómska kultúra. V podstate v prvom rade začneme od rodiny. Ja mám Róma manžela, takže v podstate jeho rodina ma prijala, ja som prijala jeho rodinu. A v podstate my to vnímame tak, u nás teda sa rómsky nerozpráva v rodine, ale vlastne cez tú hudbu, cez ten spev, cez také tie tradície rómske, lebo oni si ich veľmi udržiavajú, teda naša rodina, tak proste si držia to svoje, taká tá súdržnosť medzi nimi. Mám mezi Rómama kamarády, muzikanty, přítelkyně, milenky, kamarády, takže jako opravdu já musím říct, že mezi Rómama mám spousta přátel. A jestli je to Róm, nebo to není Róm, důležitý je, jestli je to slušný člověk. Ja si myslím, že rómska kultúra je vlastne súčasť všeobecnej kultúry. Rómska kultúra je iba akási časť, ktorá je trošku, by som povedal, možno taká citlivejšia, že
U Romov je známe, že je tam taká istá tá súdržnosť, tá muzika je taká melodickejšia, tá muzika je taká, ako sa povie, trošku ide viacej do srdiečka a hej, ale ja nerozlišujem, že či Róm, neróm, ja s týmto problém nemám a podľa mňa ja to riešim proste takým spôsobom, že kto je ku mne dobrý, tak aj ja to tak proste neriadím sa, či je človek Róm alebo neróm. Le Marošis him bud páripena, no te avka džal pal peskero súno. Ja by som odkázal jedno. Všetkým, či Rómom, či neromom. Hlavu hore, nebáť sa. Život je krátky, ale je krásny. A netreba si ho nejakým spôsobom znepríjemňovať, kaziť. Na čo? A netreba sa báť aj trošku si zamakať. Pretože keď si človek na sebe zamaká, tak sa to ovocie dostaví. A nie nadávať a čakať, čo mu kto kedy dá. Toto nie je náš štýl. Dovolím si to tvrdiť. Ja som s manželkou, naozaj ako bolo spomenuté, prežili sme tragédiu, ktorú neprajeme nikomu. A predsa sme sa pozbierali. Vytiahli sme sa jeden druhého a vytiahla nás práve muzika a naša práca, alebo poslanie, ako by som to povedal. A to nám pomohlo, že ideme stále ďalej a chceme proste ľudí robiť šťastnými a sme radi, keď ľudia sú šťastní. O sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Palodáhoj Roma Džanen, pestarte delte a korkanalen budnáne, Džanas. Andrej Paluni vrama kerďa o splnomocnencov z prekoromajek akcia kaj pestar oroma davkernas peskerorat olenge, co odá kampel preko špitáli. Praje si akcia našti chybálin det amare redaktorat kolegi Hataro Romano Medialno Centros. Amaro Romano Medialno Centros avľate del dumo kala lača akcia ke sa vykerel o Peter Polák Hataro Governmentos Paťaskaj avenament budroma palamende hin budlačo kada tedel peskerorat avremanu šenge sa veuda bud kampel. Pán splnomocnenec, toto je druhá akcia, čo sa týka odberu alebo darovania krvi, kde prišlo podľa vás dosť Rómov v Košiciach, alebo ako to vnímate? Som veľmi rád, že druhú výzvu na darovanie krvi Rómovia využili dostatočne, oveľa v hojnejšom počte, ako to bolo v Bystrici. A dnes môžeme skonštatovať, že po hodine a pol máme v Košiciach toľko ľudí, čo prišlo do Bystrice. A som rád, že Rómovia túto výzvu akceptovali a využili a aj týmto dokázali, že v rómskych telách koluje tá istá krv ako u ostatných občanov tejto krajiny. Neexistuje biela ani čierna krv, existuje iba červená a v našich telách koluje tá istá krv, červená, ako aj v ostatných telách na Slovensku. Orat avle tedel manuša andalo butana, avle romňa, murša, terne te púre, te onkamente žutinel na svalenge manušenge. Možno Rómovia dokázali aj to, že vieme dávať a nečakáme len na niečo, čo dostaneme. Som presvedčený o tom, že tá krv, ktorú darovali dnes Rómovia, bude prospešná pre hocikoho na Slovensku bez ohľadu pohlavia, rasy, vierovyznania, politického smerovania. Pomôže ľuďom, ktorí to potrebujú a možno práve ľudia, ktorí dnes odsudzujú Rómov, budú potrebovať práve tú rómsku krv. Toto je dôkaz o tom, že Rómovia dokážu pomáhať ostatným a Rómovia nikdy neboli, nie sú ani nebudú homogénnou skupinou. Medzi Rómami nájdeme dobrých aj zlých ľudí, tak ako nájdeme dobrých a zlých ľudí aj vo ostatných obyvateľov tejto krajiny. A dnes môžeme vidieť, že tých dobrých ľudí je strašne veľa v rómskych komunitách. Žiaľ, o týchto dobrých ľuďoch sa na Slovensku rozpráva pomenej a vo väčšine prípadov kriminálnici v osadách vytvárajú obraz o rómskej komunite, čo je samozrejme zlé, pretože nedokážem si predstaviť, keby kriminálnici v slovenskej spoločnosti vytvárali obraz o celom Slovensku. Nedokážem si predstaviť, že korupční politici by vytvárali obraz o celom Slovensku. Neviem, ako by vnímali potom Slovensko partneri zahraniční.
A žiaľ Bohu, nás vnímajú cez tých pár jednotlivcov v rómskych komunitách, ktorí páchajú teda zlo. Je to veľmi zlé. Dnes sme svedkami toho, že máme kopec ľudí, dobrých ľudí, ktorí dokážu vytvárať hodnoty pre túto krajinu a dokážu pomôcť tejto krajine. Plánujeme ďalšie výjazdy po Slovensku. Tých Rómov, ktorí chcú darovať krv, je strašne veľa a neostaneme teda len v Bystrici a v Košiciach, pôjdeme do aj ostatných regiónov Slovenska. Verím, že aj v ostatných regiónoch Slovenska nájdeme dostatok Rómov, ktorí dokážu, že Rómovia dokážu pomáhať Slovensku. E-kultúra hinamenge mangavni, sikave nodate oromane nilajutne festivali. Ament gelam tedy kelko periešis, sarlenge odágelale festivaloha avri adá berš. O festivalosko periešis hino terno, kerelas pez mengča dujtovar. Leskero angulnohin, ka epizodoj tesikaven o terne romane čave. Sme v Prešove na rómskom festivale na 2. ročníku. Čo všetko mohli ľudia tento rok vidieť? Tak ako hovorí, sme na 2. ročníku rómskeho festivalu v Prešove. Kultúrny program alebo festival som zostavil tak, že ako aj minulý rok, že v prvom bloku vystupujú v podstate amatérske skupiny detských folklórnych súborov. Tak ako minulý rok, tak aj tento rok chcem im dať príležitosť, aby sa mohli ukázať. Gala koncert, to je druhý blok, ktorý začne o 6:00. Vystúpia zase už také profesionálne kapely, ako je Chorus, Duo Farsa a Bohemians pod vedením Barborky Botošovej. Myslíš si, že tohto roku je väčšia účasť alebo menšia? Ako to vnímaš, keď už vieš tak porovnávať? Už na prvý pohľad je evidentné, že je tu väčšia účasť. Kto všetko ti pomáha s organizáciou takéhoto festivalu? Poďakovanie pre všetkým patrí Úradu vlády Slovenskej republiky, Odboru kultúry národnostných menšín a občianskému združeniu Stredoslovenské informačné centrum, ktoré v podstate zastrešuje celú túto aktivitu. Ja som len taký ako koordinátor alebo manažer tohto festivalu. Aká bola podpora finančná na tento festival? Bola vo výške 7 000, tak ako aj minulý rok som si musel pomôcť aj z iných súkromných zdrojov. Aj dneska mám tu 100 účinkujúcich, čo je veľký počet a zabezpečiť pre nich strávnu jednotku, pitnú jednotku je veľmi, a ešte aj cestovné, tak má to vysoké náklady. Chcem povedať to, že v podstate nebyť takej osobnej dohody aj s účinkujúcimi, že idú za almužnu vystupovať, tak asi tento festival by som nemohol ani zorganizovať. No a do budúceho roku by som si prijal tu pozvať už fakt nejaké lepšie telesa, ale tie lepšie telesa potrebujú zaplatiť. Takže uvidíme, pokiaľ sa mi podarí zohnať nejaké tie finančné prostriedky na aj lepšie kapely, ktoré sú z Bratislavy alebo z zahraničia. Dnes už vieš povedať, aké boli ohlasy na ten prvý ročník, možno medzi majoritou alebo medzi ľuďmi z mesta? No, pokiaľ som sa s ľuďmi stretával z tej nerómskej časti, tak tie ohlasy boli len pozitívne a dokonca si pochvaľovali zloženie programu, že jednoducho ukázali sme aj potenciál rómskych detí ako nejakých pestovateľov kultúry našej rómskej a zachovania.
Tak držíme palce do budúcnosti, nech je ešte veľa rómskej kultúry v Prešove. Ďakujem vám veľmi pekne. Do hablan pro agorle romane magazinoske. Palikera stomenge važodi kiben, te patjas kaj dikljanu šukar, te interesantne reportáži kataro romengero dživipen. Buter informácií arakena pro mecem SK, šejamenge te vičinen pro telefono z 0 štarohto, šoftrindui, jektrin ohto. Dikaha pesteli kurko, a čen devle halače amala.